Ahojte všetci! Takže vítame v ďalšom videu a v tomto videu tu budem znovu s mojou sestričkou, pretože sa vám veľmi páčilo predchádzajúce video, ktoré som nahrala asi tak mesiac, dva dozadu. A ja neviem. Zaujímavé, tak dúfam, že sa vám bude video páčiť a ak áno, tak prosím dajte mi odber. Sme strašne blízko pri 1500 odberateľov a to zdarma, nič za to neplatíte. OK, to je asi všetko, čo chcem povedať a užívajte si video. Dobre, poď vedľa mňa, poď vedľa mňa. Niečo. Dobre. OK. Ježišmaria, kde si? Na čo sa smieš? Skoč. Cute. Je si vedľa mňa a už nie si ty malá potvora. Čo ma fajtíš? Čo chceš? Duel? Tak dobre, tu máš duel. Poslúš sa. Nie, ja si nedávaj akože duel. Prosím, nie. Wow, ty si ja preskočila. A utekaj preč! Ubu! Keď mi si skin niečo iné. Vyzerám ako ten Lind medvedík. Vieš aký? Počkaj. Prečo je worker za oknom? Worker, haló? On je za oknom. Čo sa mu stalo chudákovi? Worker! Kde si? No hamba, môže sa seba hambiť. Thanking God Makia for the Rizzler. You're so skibidi. You're so fan of Dex. I just wanna be your Sigma. Really? Ach jaj. Stena na mňa zízla. No. Opacha jedna.